Milí priatelia, dnes bude reč na tému školstva. K tejto oblasti má Juraj veľmi blízko, keďže bol učiteľom, no a my sme sa rozhodli, že sa budeme baviť o takých dvoch veľmi dôležitých témach. Tá prvá téma je, čo by mal robiť rodič, keď jeho dieťa nechodí zo školy šťastné. Aha. Juraj, nech sa páči. Áno, ďakujem. Jozef, tak nebol som len učiteľom, bol som aj rodičom, takže to budem z obidvoch strán posúdiť. Dobre, tak začnem asi tým, máme tu tú ruku, tak poprosím, palec je radostný. Vážené a milí rodičia, nedopuste, aby vaše deti neboli radostné. Hej? Škola im musí prinášať radosť. A preto vás prosím, buďte dôslední a hľadajte príčinu, prečo sa tak nedeje. Veľakrát to môže byť spôsobené aj učiteľom. Je veľa vynikajúcich učiteľov, ale veľa učiteľov je aj zákerných alebo nevšímavých. Zažil som to aj na sebe, keď som bol žiak, aj na svojich deťoch. Buďte prosím dôslední. Vyplatí sa to. K tej dôslednosti, každý to chápe trocha inak. Znamená to napríklad, že by mal byť rodič aktívnejší troška viac smerom k škole, k jej riaditeľovi alebo možno aj tomu samotnému učiteľovi? V prvom rade navoďte so svojím dieťaťom atmosféru dôvery. Hej. Bolo by dobré, keby vaše dieťa sa mohlo spoľahnúť na to, že ste pre neho dôveryhodní a že vám môže povedať pravdu alebo čo cíti. Až potom môžete zisťovať príčiny a korene. Veľmi veľa rodičov nedôveruje svojim deťam alebo si myslí, že si vymýšľajú. Prosím, preverte každú vec a buďte dôslední v pýtaní sa. Veľmi veľa detí sa hanbí, ostýcha alebo zatajuje veci. Pomôžte mu sa zbaviť svojich čiernych dní, svojich čiernych tém. Spomínaš dôveru, Juraj. Ako si ju napríklad budoval ty vo vzťahu k svojim deťom? Aha, no, tak to je zaujímavé. Mali sme pár príbehov u našich troch synov. Ja si pamätám na jeden úžasný príbeh, keď naše deti boli niekde na tábore a cítili sme, že tam není spokojný náš syn a že trpí. Manželka do hodiny, dvoch naštartovala auto a okamžite, aj keď to bolo vzdialené 150 km, išla, zisťovala a nakoniec v ten deň toho chlapca odviezla. Som jej za to dodneska veľmi povďačný, pretože to bola veľmi akčná a rozhodná reakcia. Prosím, aj toto sa stáva a dosť často. A dá sa táto situácia, o ktorej sa bavíme, teda ak dieťa nechodí šťastné zo školy, aplikovať aj na ďalšie prsty ruky? Áno, dá sa. Tak to, čo som práve povedal, bol Indián. Konaj do 3 úderov srdca. To znamená, prosím, neodkladajte veci, neodkladajte riešenie trápenia alebo bolesti svojich detí a riešte to. Riešte to veľmi rýchlo, riešte to razantne, pohovorom s učiteľom, spoluprácou s učiteľom. Veľakrát sa vyskytuje šikana, takže prosím, buďte dôslední a dotiahnite veci aj za cenu, že by ste svoje dieťa preložili do inej školy. Ozaj sa to vyplatí. Pretože tieto neriešené veci môžu mať dôsledky pre celý život. To dieťa si odniesie so sebou veľmi veľké trápenie a traumu. Ostávajú nám ešte dva. Tak zároveň som povedal maličku najlepšie. To znamená, že vytvorte si s učiteľom, pokiaľ sa vám deje takáto vec, partnerstvo. Hej, pokúste sa dostať učiteľa na svoju stranu tým, že s ním môžete otvorene hovoriť, alebo že vytvoríte s ním spojenectvo, aby ste pomohli tomu dieťaťu. On je profík, učiteľ je profík a malo by byť v jeho záujme, aby to riešil. Potom tu máme hrdina. Toto je dôležité. Chcem len povedať, že je veľmi veľa učiteľov, ktorí sú vynikajúci, výnimoční, empatickí a to sú hrdinovia. Veľmi by som si prial, pretože sám som učiteľ, bol
a v duši som stále, aby ste takýchto učiteľov tiež navštívili a dali im spätnú väzbu, pochválili ich, pretože verte mi, spätná väzba sa dostáva iba zlým učiteľom, tých dobrých si nikto nevšíma. Prosím, buďte výnimka a obdarujte vašeho dobrého učiteľa, pretože jeho šťastie dopadne aj na vaše dieťa. A Juraj, ešte jedna otázka, ktorá ma teraz napadla. Však bol si učiteľ, tak určite si aj ty mal v triede nejaké možno smutné dieťa. Ako si pristupoval ty k takýmto deťom? Tak ja ešte poviem moje smutné dieťa, najmladší syn. Chudáčik nastúpil do prvej triedy a on mal takú povahu, takú roztekanú a pozeral z okna a pozeral na všetko možné, len nie na pani učiteľku, ktorej sa to dotklo a vyhlásila, že to, alebo pomyslela si, vyhodnotila, že to robí schválne, že je neporiadny. No a zasadla si na ňo a vlastne aj na vysvedčenia ho ohodnotila dvojkami. V prvej triede chudáčik vyfasoval dvojky. No tak nezostávalo mi nič iné, len si ho zavolať a povedať, pochváliť, že je šikovný a napísať mu moje vlastné vysvedčenie rukou a dať mu samé jedničky. Takže aj takúto som mal cestu k môjmu synkovi. Je to úžasný mladý muž, vyštudoval vysokú školu, je bystrý, ale tá roztekanosť mu zostala. Za svoj život vylial asi 100 džusov, ktoré mal postavené tak blízko svoje ruky, že sme vlastne museli vyžmichávať desiatky obrusov. No a tak nadviažeme na tú otázku, že takto si pristupoval k svojmu synovi, áno, že si ho tak dokázal pozitívne naladiť a k tým svojim žiakom si ako pristupoval? K svojim žiakom som pristupoval tak, že proste tie deti sú povahovo rôzne. Majú rôzne dni a majú aj rôzne nálady. A teraz, keď tam sedí 30 rozmanitých intelektuálne alebo emočne rozdielných detí, tak ten učiteľ vlastne nemá šancu sa im individuálne venovať. Ale ja som vymyslel jednu vec, ktorá ich všetkých vyladila, a to súťaž. Ja som vymyslel súťaže, buď súťažili proti sebe rady, alebo dvojice, alebo individuality, s tým, že po každej súťaži som vyhodnotil a víťazi dostávali malé jedničky. Ale vždy som to vymyslel tak, aby sa každému ušlo. Takže to sa dá, to učiteľ dokáže. A aby bolo samozrejme pri maximálnej spravodlivosti. A tá súťaž, tie deti sú chytlavé. To znamená, že tá súťaž ich rozpohybovala, bola dynamická, navzájom tvorili týmy a aj vytvárali spojenectva. Takže prosím, súťaž je fantastická vec, nielen vedomostná, ale akákoľvek. No, ďakujeme za tip. No a my, priatelia, teraz prejdeme k tej druhej oblasti a tá je takisto veľmi aktuálna. Máme na školách určite aj veľmi šikovných a inovátorských učiteľov, ale častokrát necítia dostatočnú podporu a cítia sa ako taký kôl v plote. Juraj, čo by si doporučoval takýmto pedagógom? Fúha, no tak pokiaľ sú teda osamotení vo svojich inováciách alebo invencií, tak by som im doporučoval, aby to vydržali a nenechali sa zomlieť svojim okolím alebo vedením. Aby si vytvorili svoju vlastnú cestu a boli priekopníkmi, pretože skôr alebo neskôr k ním dorazí celé školstvo. Není možné, aby sme fungovali týmto spôsobom. A je dobré, keď budú takíto učitelia medzi prvými. Verím, že im niekto dá do dôchodku vyznamenanie za to, čo pre deti a pre Slovensko urobili. Takže... No a vedel by si tie odporúčania pretaviť práve na prstoch tejto ruky? Jasné. Začal by som vizionárom. My pre takýchto učiteľov pripravujeme firma Poradca podnikateľa a firma Podnikavec David Vrtaňa fantastickú konferenciu DNA učiteľa. A tam práve prichádzajú učitelia, ktorí chcú byť inovatívni alebo sú inovatívni, zaujímavé ich metódy zo zahraničia, zaujímavé ich
vlastne veľmi pozitívne príklady hrdinov, ktorí to už dokázali niekde vo svete a nechávame sa nimi inšpirovať. Takže DNA učiteľa 13. decembra. Áno. V Žiline. Áno. Tak toľko. Čo ešte doporučujem? Doporučujem, aby sa pokúšali byť stále lepší. Existuje mnoho inšpiratívnych platformiem, portálov, kde sa dozviete, ako na to. Jeden je zaujímavý, volá sa Líný učiteľ, český. To znamená, že učiteľ môže byť lepší a lepší a pritom môže byť pohodlnejší a dávať menej energie. Túto kombináciu si málo kto myslí, že je možná, ale existuje to. Prosím, Líný učiteľ, my sme tohto borca mali aj minulý rok na konferencii a verím, že ho dostaneme aj tento rok. Dobre, tak toľko Líny učiteľ. A potom je tu hrdina. Je veľmi veľa učiteľov, ktorí to robia dobre. Ja si spomeniem na Amosa Komenského, ktorý už pred 300 rokmi, myslím, pokiaľ sa nepletiem, vytvoril učenie škola hrou. To znamená, vážení učitelia a riaditelia, vráťte do škôl, do tried k deťom hru. Dieťa sa nemá učiť, dieťa sa má hrať a tak veci navnímať. Hej, to je najlepší spôsob, ako si ich zapamätá. Hej. Hra, nemyslím hra na guličky, hra na kocočky, ale myslím zábavnú, edukatívnu, veľmi inšpirujúcu formu. Ešte sa ťa spýtam, je možno podľa teba nejaká možnosť, ako ten inšpiratívny učiteľ môže v úvodzovkách dobrom nakaziť ten svoj kolektív? Môže. Pokiaľ im ukáže cestu, ako šetriť sily. Pretože inovatívny učiteľ veľakrát nechá pracovať triedu alebo dvojice. Vytvorí proste pracovné prostredie a tým môže odpočívať a zbierať sily na ďalšiu 10 minútovku, kde bude mať monológ alebo kde bude komunikovať. A toto sú mnoho vymyslených, osvedčených metód, a čo môže poradiť svojim kolegom. Takže určite. Tu sme práve trafili ten klinec po hlavičke, lebo v druhej otázke som sa ťa chcel spýtať, či sa ten inovatívny učiteľ menej narobí a viac ušetrí síl, ale už si mi vlastne odpovedal. Jednoznačne, ale hlavne pokiaľ ten učiteľ je natoľko inovatívny, že dokáže doniesť do triedy aj žiakom radosť, tí deti sa na to tešia. A tá energia je úplne iná. Je rozdiel vstúpiť do triedy, kde sú deti otrávené, 30 detí, a tú energiu vyžarujú, a kde deti sa tešia a vyžarujú tú istú energiu. Proste my ľudia, my živé bytosti, 80% podnetov vnímame cez energie, 20-30% cez slova verbálne. Takže prosím, toto je dôležité, aby sa na vás deti tešili. Vtedy si odpočiniete. Ďakujem, Juraj, pekne. Myslím, že si tu povedal krásne myšlienky, ale ešte chceš niečo povedať? Ešte. Neučte memorovaním, učte príbehmi. Pokiaľ vaša látka bude súčasťou príbehov alebo súčasťou nejakých logických súvislostí, či už v tématoch alebo v histórii, deti si o mnoho viac zapamätajú, než pokiaľ sa majú učiť z pamäti vytrhnuté veci z kontextu. Tak toľko. Ďakujem veľmi pekne. Takže, milí priatelia, hlavne učitelia, verím, že bol Juraj dnes pre vás inšpiratívny, že vás jeho myšlienky zaujali. A určite navštívte tú konferenciu 13. decembra, o ktorej bola dneska reč. Pekný deň. Vízia tvorí lídra. V tejto knižke je všetko, čo som povedal.